Ticho ve Štiace Půrku panuje v tábore vojska ruského cára v Galícii. Nie sú to však dokumentárne zábery. Boje z prvej svetovej vojny zorganizovali filmári, ktorí blízko Bratislavy nakrúcajú nový slovenský film 44. Režisérom je zaslúžili umelec Pano Bielik a kameramanom František Lukeš, vyznamenaný za vynikajúcu prácu. Nakrúcanie náročných scén rýchlo pokračuje.